Krásny dobrý večer vám všetkým. Srdečne vás vítame pri nakrúcaní prvej časti zábavného programu Spieva celá rodina. Skôr však, ako oficiálne odštartujeme tento program, by som rada na scénu pozvala sponzora, vďaka ktorému sa môže uskutočniť. Prichádza medzi nás predseda predstavenstva spoločnosti Čípeš Čemege, László Komárom. Ďakujem pekne, köszönöm szépen, ano, kozičolkolom. Ďakujeme pekne, ale... László, kde sú vaše povestné čižmy? Joj, no tak je problém už, lebo jak som bol v šatňovi, ja keď mám tie čižmy dlho na nohy, ano, tak ja necítim nohy potom, ano. Aha. No, tak som ich dal dole, to už potom ich cítili všetci, ano. No ale horšie bolo, že jak už som mal, akože začíname, ano, hľadám čižma a čižma nikde. No počúvajte, jak asi niekto z tých indiánov mi ich asi zobral. Jakých indiánov? No ja som všetne s takými indiánmi, ano, tak a pravdepodobne oni. Dobre, nechajme tieto veci tak. Laslo, inak čo máte nové? Nové? No tak, že by som mal nové, no tak peštujem teraz všeličo, ano, kaktuš napríklad. Iha. Mám taký špeciálny, ano, kaktuš, počúvajte, minule som ho polieval, ano, ten kaktuš, a on zrazu normálne začal utekať het. Jaký čudný kaktus, že? No, ja som potom zistil, že to nebol kaktus, ano, ale že to bol ten oný, deško. Prepáčte, deško. No, ten čo pichá, no. Jozef? Ale nie teba. Tak ja neviem, tak možno aj ten tvoj je zver, ale toto je normálny zver, to je taký, počkaj, no, animáciu ti urobím, áno, na pozri, ide, áno, zvodá, jablko, áno, jablko zbadá, áno, ide, zbadá, ja neviem, on je hruška, áno, ide, ďalej. Ježko. No, to som myslel, ježko som polial miesto kaktušu, áno, no tak, ale, aby ste nemysleli, že som akože bol opitý, alebo niečo, áno, ja som mal, prosím, pekne, štreš. Čo? Štreš, no, keď máš nerv strašný, čo to je? Láslo, no. To je stres. No možno u vás, u nás je to štreš, ano, lebo my nemáme s, my máme š, ano, nevážne. Lebo my nemáme, že stop, my máme štop, ano. Tak keď štopkáš, to normálne môžeš, to š, to je jedno, ano. Ale, čo som chcel povedať, no, ale z čoho mám ten štreš? No. Zo svokry, prosím pekne. Ona teraz normálne nasťahovala ku mne do bytu, ja neviem prečo, ano. Či to nebude tým, že som jej predal dom, no. Všetko je možné, no. Ale hlavne teda z toho štrešu mňa rozbolel hrbát, ano. Tak som išiel ku kamarátovi, doktorovi, on ma akože vyšetril, všetko mi dal vedieť, tak som došiel domov, vyzlečem do pol pása, otočím hrbtom takto k svokre a hovorím, svokra, pluj. Čo ako? Čo? Svokra, pluj. A vieš prečo? Lebo ten doktor mi povedal, že na môj hrbát je najlepší hadí jed. Dobre, no a okrem tej svokry ešte, aké zvieratka máte doma? No ale čak, žužu, svokra, není zvieratko. Prepačte. To je zver! Strašne, zver je to, počúvať. Ja musím vymýšľať o všelijaké také veci, ano, aby som nemal ten štreš. Napríklad taký hádanka, že vieš, aký je rozdiel medzi svokrou a polacinkou? Mm. Nevieš? Tak polacinka je dobrá, skrútená a teplá, a svokra vystretá a studená. Je to vlastne na zvieratka, áno, no tak mám teraz prosím pekne takého papúcha nového. Mm-hmm. Vieš, čo je papúch, nie? To papagaj. Áno, však ty chodíš na maďarčinu, ja viem. No, to je prosím pekne, Ďula sa volá, áno. Krásne rozpráva, ale slope. Však aj ja, no ale... Tak ako on to zase nie, áno. No my za to chodíme spolu akože do krčmy, áno. Tak som ho normálne raz zobral, objednal som celý fľaš a whisky, áno, však nebudem stále vietať, objednávať a hovorím mu, počúvaj, Ďula. Idem teraz na toaleta, ano, za 5 minút vrátim, ale keď z tej fľaše bude hýbať, tak ti vytrhám všetko perie, ano. No, odídem, počúvaj, vrátim sa za 5 minút, fľaša prázdny, Ďula kúkala na mňa a vieš, čo robil? Serem ti aj na také perie! Čo to je to, ne?
Ste to vy teda pekná família. Áno, áno. Apropo, keď hovoríme o rodine, tak čo? No, máme tu program Spieva celá rodina. Áno. Hádam sa, zapojíte spevom aj vy? Hod, ja by som rád, ale ja neviem moc tej slovenské pesničky. Láslo, ale keďže ste sponzor, urobím pre vás čokoľvek. Áno, tak ja vás počkám v šatňovi, ne? Ja som skôr myslela s tou piesňou, viete? Tak môžeš pri tom aj spievať, mne to nevadí. No, Láslo, takto, zavolala som k vám vášho verného priateľa, ktorý vás isto nejakú peknú pieseň naučí. František Stromokocúr. František, dobrý večer. Láslo, vítaj. Vítam. Tak, počúvaj. Nevidel si moju pušku? Ježiš, fakt, pušku no, nemám. No, ozaj. No, bol som na záchode. No. Áno, a nechal som ju pred dverami, a keď som vyšiel von, už tam nebola. Iha, no počúvaj, mne boty, tebe puška. No, to je divné, daj, ako to sa deje. No, počúvaj, Láslo. Čo? A čo si sa ty rozhodol sponzorovať Spieva celá rodina, čo? No, tak ho mne veľce ľúbi, slovenská populárna hudba. Áno, áno, áno. No, napríklad, mne sa strašne páči tá pesnička, neviem, kto spieva, ale je to o tom, jak moja manželka mi pomáha vykladať veci na moju, one, Laba Kombi. Nepoznám. No, náladu mi dvíhaš, ne? Jaj, Láslo, a to není na ladu mi dvíhaš, ale na ladu mi dvíhaš od ja. Myši, nie? Áno, no, však ten žigulák je už od myši celý prehryzený, to máš pravdu, no. Počúvaj ma, ale má vyhrievané zadné sklo. No. To je akože čo, nejaká výhoda strašná? No, alebo... Samozrejme, ne, v zime, keď roztláčam a neozjabajú ruky. No. Počúvaj, no ale mohol by si ma naučiť dať jakú takú populárnu? No, môžem, tak napríklad, taký spevák je, že Jožo Raš. Áno, to bude asi brat tej Jennifer Raš, ne? Ale... I'm your lady! Maslo, prestaň. Raš, nie, on spieva s Elánom. Čo, ja som spieval s Elánom, si nevidel, s jakým Elánom som spieval, čo? Nie, on spieva takú pieseň, ano. No, počkaj, začnem, hej? Áno. No, počúvaj, pa. Ako sa to volá, mi najprv povedz, tá pesnička? No, to sa volá, no, voda, čo ma drží nad vodou. Voda, čo ma drží nad vodou, no tak... Nafukovačka asi, ne? No tak... Láslo, čo to trepeš, prosím ťa? Čo sa môže držať nad vodou, ne? Tak nafukovačka, ne? Alebo plavčík ešte po prípade. Alebo vratko, ale ten už to nerobí teraz. Ne? Láslo, ano. Nie vola, čo ma drží nad vodou, aha, ale voda, čo ma drží nad vodou. Počo, jak ťa môže no. voda držať nad vodou? Čo to je za hlúposť, ne? To jedine, ak by sa kúpal v mŕtvom mori, ano. To je tak slané, že tam nemá plávať, to normálne, ak doska ležíš, ano. Svokra teraz hovorila, že by tam chcela ísť, ale to jej nezaplatím. Keď sa tam nemôže utopiť, to nemá význam. No. No. Takže môžem začať už spievať. Začni, konečne. Áno. No, počuj, no, to sa začína takto, hej, že? Keby bolo niečo... To čo je za blbosť? Prečo? Tak niečo je vždy, ne? Láslo, prestaň už. Áno, pokračujem. Idem ďalej, hej? Áno, ja už som ticho, áno. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť... Jaj, on je sťahovák. Prečo? No tak spieva, ne? Akože sťahovák, ale nemá robotu akurát žiadnu. Že keby bolo niečo, nejaký kredenc, alebo diváň, alebo dačo, že by to zniesol, ale just, ak na potvoru nikto nesťahuje, nemá peniaze, ne? Ale to nie je o sťahovákovi, prosím ťa, pekne. Ano. To je, muž sa vyznáva z lásky k žene. Ano. Nie, že tak ju miluje, že by jej všetko na svete zniesol. Áno, tak ale keby spala s iným, to by nezniesol asi, ne? Prosím ťa, Láslo, tebe spievať o láske, vieš čo, tak to je tak naozaj... Počúvaj, no. Akože vôbec nespievať už, ako je, no. Je hlúposť, lebo ja nemám hudobný sluch veľmi. Ja by som radšej, on je, básničku nejakú. Ty si vyhral ten Hviezdoslavov Kurín teraz. Nemohol by si ma niečo... Od neho aj, od toho. P.O. Box Hviezdoslav, ten je dobrý, ne? Čo? No dobre, no tak ja neviem. Poznáš... Počkaj, tu mám tú zbierku. Áno. Čo? Aha. Som sa na teba pripravil. Iha. No tak čo? Hajníkovú ženu? A je pekná? Kto? No to Hajníková žena, čo je, či upoznám sa. Ale nie, tak sa volá tá báseň, Hajníková žena. Tak žena viem čo, ale hajník neviem čo je. Čo je hajník? No, lesník, on je v lese. No, lesník je v lese a tento je v háji. No tak jasne, áno. Asi ho podvádza tá žena, tak je v háji. Dobre, poď pokračuj. Hajníková žena, dobre, erotik už to bude, no poď. Môžem začať teraz, áno, začni, no, áno. Tak počúvaj, to je takto, že... Láslo! Čo, ale tak dlho pripravuješ, no tak poď. Pozdravujem vás,
lesy horí. Mm-hmm. Prišiel ohlásiť požiar. Aký požiar? No vošiel do zbrojnice a povedal, pozdravujem vás, v lese horí. A že to... To bude nejaký flegmatik, ne? Tak akože... Tak pokojne to hovorí, akože v lese horí, tu to, ne, zoberte hodice, ne? Nie, čo to trepeš, prosím ťa, aký požiarník, čo? Nie, no tak čo to je, o čom? On, básnik, hovorí, ako miluje prírodu. No, aha. Pozdravujem vás, lesy horí, nie? Aha, no. Aha, no ten lesník chodí ako po lese a pozdravuje tam, one, že srnka, ne, one, nazdar, jeleň, strom, všetko, kríky, zdraví, hej? No, dalo by sa to aj tak povedať. Áno, ale akože je v poriadku ináč, hej? Prečo by nebol? No tak lebo môj sused sa rozpráva so sadrovým trpazlíkom a ten není veľmi porádku. Tento je, no, môžem ano, pokračovať. Je. Ano, pokračuj, ano. Tam zdraví ich všetkých, ano. Pozdravujem vás, lesy horí, hej? Ano, to už viem. Z tej duše pozdravujem vás. Rozumieš? No, ja viem. Čo mrcha svet v nás skváriť z morí? No, počkaj, niečo vylieza z morí, alebo čo? To sa neodohráva na Slovensku asi. Prečo? Ne? No lebo že z morí niečo vylieza si hovoril, nie? Že my nemáme more. No a čo? Vieš čo, túto vetu prosím ťa pekne po jednom. Dobre, tak ja to rozoberiem postupne, dobre? Ano. Takže vieš, čo je to mrcha? Nie. No to je niečo nusné, škaredé, nepríjemné. To povedz rovno, že svokra, nie? Svokra vylieza z morí, tak to je naprd, zase sa neutopila, nie? Váslo, mrcha svet, aha. Že svet je zlý. Áno, tak ale keby sa utopila, bol by krajší, nie? Vlastne, prepáčte, ale zaplatili ste naozaj dosť peňazí, takže čakajú tu na rad ďalší hostia. Váš čas vypršal, ďakujeme pekne. Jasné, no počkaj, ale kde je oni? Brčkavý, že to mal s tebou spolu, nie? Ej, Láslo, keby ste vyvedeli, niekto mu ukradol oblek z Háňanovi. No tu sa dejú veci, puško, topánky, oblek, počúvaj ma, no ale nech rýchlo niečo vybaví, lebo vieš, koľko vypýtal honorár? 600 forintov, no, počúvaj ma, tieto hviezdne maniere, tak ja neviem, kam takto dospejeme. No, my ideme, poď, pozývam ťa do VIP sektorušu. To je kde? VIP to je tu hore, vidieť nemusíš, ale piť musíš. Pože, poď. Tak sponzora už poznáme, nech sa páči, zoznámte sa aj s naším prvým hostom a ja som veľmi rada, že prichádza až z ďalekého zahraničia. Prosím ťa, čo máš na sebe? Tak... Bratov maturitný. Tak a prečo si nevzal svoj? Nemám maturitu. Tak ohlásme toho hostia. Tak, hej, áno, prvý host je naozaj zahraničný. Je to skupina mexických indiánov. Pocahontasler! Vítajte. Čo nám zaspievate? Keep stupatib. Nech sa páči. Tak mi raz vravela čoči z Vinetu, Vinetu čoči. Rostilie s radosťou močiť do piesku a mať piesok v moči. Je, keď sušíš huby a iné, mať sucho v hube. Iné je, keď trúbiš ta požiar a iné, mať požiar v trúbe. Kým stúpa tým, rád stúpam s ním. Kým stúpa tým, rád stúpam s ním, až tam. Raz povedal najväčší z veľkých, najväčší z balík. Iné je, keď nemáš vodu vo fľaši, iné byť fľašík. Rozdiel je vyrovnať náskok o prsia a mať prsia rovné. Iné je mať hovno v hlave a iné mať hlavu v hovne. Rád stúpam s ním až tam, keď všetko končí a začína. Kým stúpa tým, rád stúpam s ním až tam. Kým stúpa tým,
Fatim, rád stúpam s ním na štáb. Kým stúpa dým, rád stúpam s ním na štáb. Ča-ča-ča. Nádherné, bolo to naozaj úžasné divadlo. Spieva celá rodina, tak nám povedzte, v akom ste teda rodinnom vzťahu? Tak my sme bratia, ale aha, to ešte nie sme všetci. Áno, no tak to sa u nás tak nevidí. Akurát tak u Rómov. No. No ale však tak to je ako to. Počkajte, ale veď ste vravili, že ste Indiáni. Čak a odkiaľ sme prišli? Z Indie, nie? No. Dobre, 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 no tak sa nerozčulujte. No, ja vám chcem teda oznámiť, že sponzor vám za tento krásny výstup venoval cestu do Anglicka. V cene je letenka, víza. Akurát ubytovanie si budete musieť vybaviť sami. Boli ste už niekedy v Anglicku? Jo, dvakrát. Áno, áno. Takže ste videli Londýn. Je iba Heathrow. No ale to je letisko. No však ťa nás nepustili. No. Áno, no tak, dobre. Máte teda v Anglicku nejakých príbuzných? Jo, strašne veľa. No, no takže budete teraz spať u príbuzných, alebo zase na letisku? Čo? No však u príbuzných na letisku. Jasné. No, dobre, tak my vám teda veľmi pekne ďakujeme. Áno. Áno, ďakujeme. Ďakujeme, no. Áno. Zlatý si, no. Tak ja ti z vďaky darujem toto pončo, dobre? Ale to je môj oblek. Tak čo toto je? Tak ja mu dávam poľčo, ty chceš ešte aj oblek môj? Nie. Všetko je v poriadku, no. Všetko je v poriadku. Želám vám pekný zážitok z cesty do Anglicka. Všetko dobré. Skupina Pocahontasler! Daj si pozor. Ako ďalšia sa, dámy a páni, v našom krásnom programe predstaví nielen spievajúca, ale i tancujúca rodina. To ste prekvapení. Freddy's Dance Group. Everybody, body, body. In this party, party, party. Move your body, body, body. Shake your body, body, body. Everybody, body, body. In this party, party, party. Move your body, body, body. Shake your body, body, body. Everybody wanna know what we know. We just wanna make you feel this show. Everybody, raise your hand now, cause we're gonna make this party right now. Everybody wanna feel the way we feel. We're gonna make this vibes go real. Raise your hands, shake your hands. Ordinary people. Shake it on and on, uh-huh. Shake it on and on, shake it on and on. Alright, shake it on and on, shake it on and on. Come on, come on. Shake it on and on, shake it on and on. The groove, the vibe and the groove. I wanna see a body with a jump and move. Dance to the beat, you can dance all night. You can do what you like, just do it, it's alright. Music is low, but the bass is low. Rhythm with the power, dropping on the floor. I'm talking to the ladies in a sexy dress. Nice and sweet and loneliness. Anyway, you know what I mean. You don't have to tell, I know what you need. Listen to my beat, move your feet. Let me take control of the body and soul. Deep, low, that's the way we go. Chilling on the floor, till we break it all. Deep and low, that's the way we go. Chilling on the floor, till we break it all. Shake it on and on, shake it on and on. Alright, shake it on and on, shake it on and on. Come on, come on. Shake it on and on, shake it on and on. Let me freak it, shake it, shake it on and on. Now let me shake it.
show you how I do my things all night long. Look at this, look at that, do you see me all right? You see me all right, but you see me all night, it's fading. So let me do the changing. Put the record by the side of playing. This good vibes are almost amazing. And so with the fame team, they said that what we're saying. High, high, everybody high. Let me see you jump into the game and fly. Overloading and overblown. This is the way how the show is going home. I see you moving to the left, see you moving to the right. Upside down, moving to the light. Everybody's moving, yelling, chilling. Everybody's moving, yelling, and winning. Put it on, let it tingle, it's a party song. Everyone just put your hands up, cause this party is made up. Real fear in your eyes, can see the moves and back on lies. Make this party stand up, we can make this party stand up. Make this party stand up, we can make this party stand up. Make this party stand up, we can make this party stand up. Go to the boom, the boom, the boom. The button, the green. A čo nám dáte? Čo dostaneme? No tak, mali sme pripravený horský bicykel, ale niekam ale? Zmizol. Čo? Čo? Tak my to vyriešime, nie, no. Nebudeme si to všímať. Budeme v našom programe pokračovať ďalej. Máme prekvapenie pre jednu zo súťažiacich rodín. Skrytou kamerou k ním totiž zavítame priamo do domácnosti práve v okamihu, keď sa z televíznej obrazovky dozvedia, že boli k nám do našej súťaže vyžrebovaní. Ak vás zaujíma, ako to v takejto rodine vyzeralo, nech sa páči, poďte sa pozrieť k manželom malým. Všetci, ktorí ste posielali prihlášky do súťaže, pozor, o malú chvíľu sa dozvieme meno rodiny, ktorá k nám zavíta už o mesiac. No, tak dúfam, že vyhráme. Poslala som 27 prihlášok. Nazdar. Tak, počúvaj ma. Dostali sme pozvánku na Grupensex. Hej. No. A to ako? Kto sa má všetko zúčastniť, čo? No, tak ja, no? Ty a suseda Čunderlíková. No, prestaň, ty chrapúň. No. Čo, nesúhlasíš? Vyhoď z hlavy. No, tak dobre. Škrtám ťa. Počúvaj, Alois. Že sa tebe tá Čunderlíková páči, čo? Povedz. Hm? Nie. No, možno, že je krajšia ako ja. No. Ale je sprostá. Tak povedz, aké ženy sa ti páčia? Múdre alebo pekné? Ani jedny, ani druhé. Vieš, dobre, že mám rád len teba. No veď za to. Žehlíš mi košelu? No určite, žehlím si šaty. No, to si celá ty. Tvoje šaty sú ti prednejšie ako ja. Hm, tak áno, lebo bez šiat sa na ulici ukázať nemôžem, ale bez teba áno. Ti veľmi pekne ďakujem. Ja sa tu vláčim s nákupom, zarábam tu veľké peniaze. No, ty zarábeš veľké, vieš čo? Ale... Trt, a nie peniaze. A s nákupmi sa vláčim väčšine ja. Aj včera, aká bola búrka, skoro do mňa udrel blesk. No, tak ty môžeš byť pokojná. Teba blesk netrafí, ty už dávno nikoho nepriťahuješ. Tak, to k nám príde na budúci mesiac. Z 28 prihlášok, ktoré ste k nám zaslali, sme vyžrebovali rodinu.
Mária a Alois Malý. No tak ale... No, zavolám tu Čunderlíkovu, hádám, nie? Ale prestaň. No, vyhrali jsme. Půjdeme zpěvat. Zpěvat půjdeme. Počkej, jako zpěvat, to zpěvat, no teď ale... Já nevím zpěvat. Doríti. Však ani já. Aha, no tak na čo si posílala prihlášky potom? No tak... No lebo chcem byť hviezda, chcem byť speváčka, chcem byť v smotánke. Ja som debil. Čo? Smotanu som nekúpil. Ale ty žeš prostý už úplne. No, toto, čo to tu plecieš, prosím ťa? Musíme ísť spievať s niekým, kto vie spievať. No, tak počkaj, z našej rodiny nevie spievať nikto. No tak to musíme nejako zakamuflovať. Aha. Počúvaj ma, ja mám kolegu Ferryho. Ten nádherne spieva a teraz som ho videl tu na dole v krčme. Dobre? No, idem po ňoho a povieme, že... Je to môj brat. Dobre, no choď, choď, choď. Ale, Aleš, potichu, nech to nepočuje Čunderlíková, lebo keď počula, že sme vyhrali, tak je hneď je tu. Jasné. Gratulujem, rodinka. Tak ste to vyhrali. Gratulujem. No, ale jak tam chcete ísť, veď vy ste len dvaja. Čo? No, to budete musieť nejako vyriešiť. Čo? No, a ja by som s vami išla. Ja sa normálne obetujem a pôjdem tam s vami. A povieme, že som tvoja sestra. No, dobre. Však sa na seba aj trošku podobáme. No. Dobre, dievčatá, viete čo, ja idem. Ano. Ale kam ideš? Musíme trénovať. Ne, ja idem pre môjho brata. Nie? No áno, áno, áno. On má brata. Ale áno, áno, my to máme moja takto vyriešené. My s bratom budeme spievať, s tebou nie. No. Áno. Počkaj, no a... Čo? A však môžeme tam ísť aj štyria, nie? Ale no, prestaň už. No a ty už ale... choď. Idem. No. Vypijeme si? Áno, dajme si niečo. Dobre, no. Tak pozri sa, moja. No. Dajme si do jedného a potom už pôjdeš, dobre? No. A čo si taká? No. No. Čo sa na mňa hneváš? Prečo? Jaj, asi, že som ti vytopila kúpeľ. No a môžem ja za to, že ten môj starý zaspal vo vani? No tak zaspal. Však ho tam trafil. Ne? No tak môžem ja za to, že mi tam spadol fén? No tak spadol. No. A ináč ten tvoj starý ako? Ale no tak, celkom dobre, nalej. Áno. Cez víkend nebude doma? Áno. Pozvali ho kamaráti na zabíjačku. Á, to no. Musí mať dobrých kamarátov. Čo ja viem, ja mám skôr pocit, že nezohnali svinu. No. Šup ho tam. No. Ja nezvyknem. Nevadí. A vieš, čo robil... Ten môj starý, kým ešte žil? To bol sviniar, on behal za ženskými. Hej. No, a raz ti doviedol takú... Cetkatú blondínu. Prišiel o druhej v noci, zazvonil. A vieš, čo mi povedal? Vraj, nebuď svinia a povedz, že si moja sestra. No, čo? Ježiš, ozaj? No. A čo tvoja sestra? Hmm. Tá. Tam, ty si mala sestru, nie? Už som ju dávno nevidela. Žije v Košiciach. Hej. No. Ja predstav si. No. O nej si každý myslí, že je to panenka Mária. To ako? Mám jej fotku ukážiť, hey, no. Ukáž. Panenka Mária. No. Počúvaj, ja ten úzaz, čo mi povedal minule. Čo? Že vraj nevím uspokojiť chlapa. No, ale nie. A čo si mu na to? No, že mu dovediem najmenej troch svedkov. Verím, že vy, ktorých sme vyžrebovali, už veselo trénujete na váš veľký deň. No počula si to? No. Však trénovať musím. Áno, a čo budeme spievať? Ale čo ty chceš spievať? Ja budem spievať. Tak čo ja viem, mohla by som teraz... No. Ja poznám takú jednu. Teraz je to taký veľký hit. A takto to ide furt dokola, no. Potom je to to isté vlastne.
Hej, dobre. No. Hej, no. Ďakujem, no. A nejakú pomalšiu, nevieš? No, túto. To poznáš? Nie. Why, why? Well, Ronnie, why won't you? I love you, Winnie. Oh, goodbye. Say goodbye. I love you. When why, my Winnie? Tak jsme tu! No. Čo sa jej stalo? Ale ťahala. No, to vidím. Nie, to on ťahala. Nie. Došiel jej dých. Prosím ťa, Feri, ty máš ten kurz prvej pomoci. Chod jej trošku pomoc. Nejak opatrne. Nie tam. Ježiši! No. Už som v pekle! Ale... Nie! To je Feri, môj brat. A tvoj brat je kominár. No tak, čo sem vodíš, on je kominárov, zašpiní mi sedačku? Čo? A čo teraz mám ako robiť? Ale on nie je kominár, on je... Ježiš, však on je černoch! A čo, ty si rasistka? No, ale keď ti predával ten Vietnamec na trhu originál Adidasy za 300 korún, to ti nevadilo, čo? Že je Vietnamec, ty si úplný debil. Čak, ale... Čo, černoch, ale veď takto každý spozná, že to nie je náš ten brat. Aha, no. To je pravda, no. No. Tak a teraz čo? No. Tak ho natrieme. Čím? Jak čím? No tým tvojim krémom, čo dávaš v noci na ksicht, chod to vybaviť. Poď. Šup, rýchlo. Počúvaj, a ten nočný krém, ten je trošku pomáha. Tak, áno, chvíľu je krajšia, no, ale potom to uschne, opadne a sme tam, kde sme boli. Vy ste všetko vypili? No, a ešte tu ostalo troška. Á, dobre, ďakujem. No, už je to lepšie? No nevie, to ja ho domalujem na bielo úplne. Dáme mu parochňu? Nie? Jasné. A bude. No. Začo mi dajte vypiť trošku. Ale čo? Á, my už nič nemáme. No, počúvajte, takto, musíme sa dohodnúť. Poď sem, Diana. No, keď sme takto štyria, že ako dvaja muži a dve ženy, tak by sme vlastne mohli spievať Rolling Stones. Žbírku! Tak toto teda vyzeralo pred mesiacom v rodine malých, ktorá mimochodom doteraz netuší, že sme ju navštívili so skrytou kamerou. Nechajme ich teda ešte chvíľočku v tom, že o tom ich podvode nič nevieme. Prichádza medzi nás rodina malých. Dobrý večer, teda vás je. Dobre, no, tak hádam na úvod, predstavte sa nám. Ja sa volám. A? Mária Malá. Áno. Áno, toto je môj manžel. Alois. Áno, to je jeho sestra. Tá, áno, no. A toto je náš brat. Áno, môj. Aha, brat? Syn. Nie, to je náš syn. Áno, syn. Hej. Tak syn? Syn. No dobre, a ako sa volá? Jozef. Michal. Teda, vlastne Michal. Jozef. Počúvajte, vy neviete, ako sa volá váš syn? No dve mená má, no, Michal Jozef Malý, no. Michal je po otcovi a Jozef po mamičke. Vaša mamička sa volala Jozef? No, nie, volala sa Jozefina, ale tiež mala fúzi, tak ju volali Jozef. Dobre, no a on teraz býva s vami? Nie. Áno, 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 áno. Aha, býva. A prečo? No tak, lebo odišla od neho žena. Jo, tak to ma mrzí, ako to znáša? No tak teraz už dobré, ale najprv mal strach, že sa vráti. Počúvajte, takto. Jozef, Michal, koľko máte rokov? 40.
40. Hej, no. Aha, takže vy máte, pani Mária, odhadujem tak 60. No dovolte. No áno, my sme ho mali veľmi mladý. No, aha, áno. Aha. Ja som mal 11. No, môžem? Ja. Toto nám ako vysvetlíte? No čo si to moja nevidela nikdy ešte, alebo čo? Ja aj tie nohy ako? No, on bol u nás v lete. Áno. Iba v flavkách. No. Opravoval nám auto, bol pod autom. Áno. Bolo strašne slnko, on tam zaspal. Áno. Iba nohy mu trčali. Trčali. No. Áno. A to on má z detstva, to my, ak mu zhasli svetlo, to má on hneď zaspal. Zaspal. To mu ostalo doteraz. No. Ostalo. Áno, to má zaspal. Vtipné. Nechcete nám už konečne niečo povedať? Chceme. Áno. Ježiš, náhrdelník mi niekto ukradol v šatni. To vyriešime potom, Mária, toto zmiznutie veci. Teraz riešime iné veci. Nič vám nehovoríme, no Ferko Vareška. Ježiš, poraz me vriti. Čo to je? No, Vareška, on sa tak volá, nie? Poznajú ho. Čo, ako toto viete, že to je Vareška? Áno, no tak chystali ste na nás malý podvod, ale nedošlo vám, že sme u vás so skrytou kamerou. No tak ale to je obmedzovanie osobného slobody. Slobody osobnej. Áno, a to je falšovanie údajov, Mária. Posledná sa v našom programe predstaví maďarská skupina, ktorá spieva slovenský rap. Najlepší bratia na svete, bratia Kuťafájovci, skupina Krimeš. Jo, ešte Žilina. Nem Žilina. Sorry. Janči, teda, počúvajte, a vy prečo nemáte takú krásnu reťaz ako váš brat? Kurva. Ešte pred chvíľou som mal. Nie, to možné je. No, to vyriešime potom, Lajči, a vám je čo, prosím vás. Tak, oh, reťaz strhálny. Aha, no tak jemu chceli tú reťaz strhnúť. No, ja 5 cm, 2 cm. Áno, on mal 5 cm, ja som mal 2 cm. Aha, tak preto, jasný. Áno. No. A mi vám, on je. LPčka vyskočila. Jo, on je. Vyskočila mu platnička, áno. Jo, napravím. Počkaj. Nem! Nefi! Nem! Nefi! Čas! Hero praktikuš certifikát. Nem. No, hero jo, praktikuš nem. Nem jo. Na nejde chcem. Utaš. Nem! Nefi! Na láto. Á, jo. Janči. No, nechajme to tak, dobre. Povedzte nám radšej, čo budete spievať. Kde to mi čo to inakéž? No ešte. Konečník Rhymes. Rhymes, ale ten jak volá, no. Konec, jak povie slovensky, tak ináč. Basta, ano. Basta Rhymes. Basta Rhymes bude. S tou onou. No. Netopíruš koncertuš. Netopíruš, spíva jak netopír. On je Mariah Carey. Ano. A poviete nám aj, o čom bude tá pieseň? Kiči, to mi čo dá. Lajči, Janči, Kiči, Baba. Ano, ešte keď sme boli malí. Ano. Apu, Boxolov. Ano, otec nás bil. Takže nech sa možno páči, počujte skupinu Krimeš. Ďakujem. Zbytý som bol bez vedomí a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa, zbytý som bol bez vedomí a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa. Zbytý som bol bez vedomí a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa. Zbytý som bol bez vedomí a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa. Ja bol som s mojím bratom Jančím život úbohý. Musel som ja stále klačať v takom kútovi. Náš apu, to vám teda poviem, nebol kúlový. Miesto hračiek bal som iba hújak gulový. Keď náhodou som rozbil raz okno kameňom, už to apu na mňa rútil s veľkým remeňom. Za skútovi som klačal a pod mojím polenom musel som sa popasovať s veľkým polenom. Keď šlohol som mu z peňaženky polondia tú dvacku, tak apu mi hneď strelil takú jednu silnú facku, že narazil som s mojím ksichtom na cínovú tácku a dva dni som ju nosil ako fantóm masku. Keď sa doma opil, bolo veľké čoromoro. Moju mamu prizabil raz skoro, skoro. Veľmi ťažko bolo žiť nám s takou potvorou. Tak nám povedz, Lajči, čo? Že ako to bolo? Zbytý som bol bez vedomí a ruku pravú som zlomenú mal.
Ja pamätám sa, zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa, zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa, zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa. Šš, mami, listen. Toto naučil ma Basta. A pospravil to len trikrát a potom bolo basta. Matrela sa na parkety, leštivá pasta. Nech si chmáť láme, keď tak strašne chlastá. A poprišiel domov vo veľmi dobrej nálade. Šmykol sa na parkete a drbol ako na lade. S bratom sme mu po bleskovej rýchlej porade anakondy strčili rýchlo pod gate. A potom sa mykal ako stará kobila. Aňuci ho sekáčikom celkom dobila. Stále žila tá potvora na mô opila, tak ho celá familia na hajzlo vytopila. Dve hodiny sme ho pchali rovno do misy, potom sme ho hodili do rieky Torisy. Našiel ho tam o dva roky rybár, ktorý si, no ty Janči stále z toho veľmi chorý si. Zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa, zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa, zbytý som bol bezvedomý a ruku pravú som zlomenú mal. Ja pamätám sa. Mám od svojich rodičú v ústach šnúru z váriču. Musia volať hasiču, je to so mnou zúfalé. Ideme? Dobre. Milí diváci, hneď po skončení nášho krásneho sviatočného programu sme zastihli jedného z účinkujúcich, ako odchádza domov. Ale koho to tu nevidím, pán Pocahontasler? Poďte, ako sa vám páčil dnešný program? Ale no tak ja by som povedal, že to bol veľmi hodnotný večer. Ďakujem. Aha, Freddy! A aký Freddy?